as I go, to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm wishing no. I can fly high, I can go low. Today I got 1,000,000, tomorrow I don't know. Decisions as I go. Nosenie nie je modná záležitosť, je to záležitosť veľmi starodobá, vlastne sa to robilo už veľmi dávno, naše prastaré mamy nosili. Na chvíľku sme sa od toho odpútali, ale vlastne sme sa teraz k tomu vrátili, čiže je to niečo, čo maminky vlastne len znovu objavujú, nie je to žiadny nový módny trend. A je to vec, ktorá je veľmi užitočná, veľmi zdravá, veľmi prospešná pre maminku aj pre dieťatko. Babetko a maminka sú spolu v veľmi intimnom blízkom kontakte, čo podporuje nielen dojčenie, ale aj vytváranie tzv. Vzťahovej väzby. A tá je potom kľúčom k tomu, že maminka a babetko sa poznajú natoľko dobre, že nepotrebujú žiadne návody k výchove. Je jedno, či babetko má potom 3 mesiace, 3 roky alebo 13. Maminka vie proste najlepšie, čo na jej konkrétne dieťa najlepšie platí, ako mu čo najlepšie pomôcť v rozličných situáciách. A vďaka väzbe dieťa, keď bude mať aj neskôr nejaký problém, nebude sa bať ísť za rodičom o pomoc. Voľné sú 2 ruky, malý je pri mne, je kľudný, keď je hladný, najdojčím ideme ďalej. A koľkokrát mi len všetko je kľudný, že zaspí aj všetko. Tak hlavne je to pre maminku najväčšia výhoda v tom, že má voľné ruky, môže robiť to, čo chce a dieťatko je stále pri mamičke na srdiečku spokojné. Our